Slimák a veľryba sú kamaráti. Spolu preplávali celý svet. Videli sopky, ľadovce, prekonali búrky. Ale Slimáčik, keďže je strašne maličký oproti veľrybe, tak si myslí, že vôbec nie je dôležitý. A že nič vo svete nedokáže. Až jedného dňa sa veľryba omylom vyplaví na pláž a nevie sa vrátiť naspäť do oceánu. Slimáčik je zúfalý, že jej nevie pomôcť. Ale v poslednej chvíli si všimne, že vedľa pláže je škola plná detí. Podarí sa mu vojsť do triedy a na tabulu napíše slizom "Zachránte veľrybu". No a samozrejme, ako to uvidia tieto deti a učiteľky, tak utekajú von a na pláži nájdú veľrybu, zalarmujú celé mesto a spolu potlačia veľrybu do mora. A Slimák si uvedomí, že aj keď je takýto maličký, tak dokáže veľké veci.